čo má čiky na rúbáši. Také sa mi dievča páči, čo má čiky na rúbáši. Sukienky si hore vykasuje, biele nôžky ukazuje. Sukienky si hore vykasuje, biele nôžky ukazuje. Vyšla na pec a ja za ňu, spadla z pece a ja na ňu. Vyšla na pec a ja za ňu, spadla z pece a ja na ňu. Sukienky si hore vykasala, biele nôžky ukázala. Sukienky si hore vykasala, biele nôžky ukázala. Kdeže je to tá ulica, čo nebýva tá vdovica? Kdeže je to tá